Čaute, to som zase ja, Palino, zase som tu a dnes som sa vám chcel ozvať, isto ste si všimli, že som tučnejší, tlouštík, rád papa, ale ne. A rozhodol som sa, že začnem cvičiť, takže od dneska sa začína môj experiment, že či budem cvičiť. Ja som zvyčajne taký, že ma to hneď omrzí, ale tak stáva sa vždy. A chorý som, dneska som bol u doktora a idem už pekne od doktora smerom takto, tam je Bila, nedaleko, u môjho činžaku a idem. Bila je medzi doktorom, lekárom a mňou. Tak si pekne krásne idem vždy a za mňou ide taká cigánka, drží si takú tašku a on si ide, ona je sek, ona je jolo. Chápete? Ide a už som konečne tuto bol pri činžiaku a zrazu dačo buchlo. Ja sa pozriem takto dozadu. Čo to bolo? Pozriem sa na ňu. Chúďa, ja som zlý. Predstavte si, že ona leží na zemi. Byla tašky odhodená na kilometr od nej a ona si leží na zemi. Ja som veľmi zlý. Ona sa potkla, asi sa jej vyvrtol členok, alebo neviem. A spadla. Ja viem, nemal by som sa na tomto smieť, ale mne to vtedy bolo strašne smiešné. Veď predstavte si to, že vy čo by ste spravili. Skôr som jej nechcel pomôcť. A potom som jej pomohol. Zodvihol som jej chúďa tie dve dažky. Mohol som s nimi aj odbehnúť. Ale a potom som aj jej pomohol, zodvihol som ju a chúďa potom si odkráčala kade ľahšie. Podľa mňa sa aj hambila. A tak dobre, idem, to je to. Záchvat smiechu ako vado. Idem. A začal som potom cvičiť. Zapol som si tú hudbu, starka prišla, blablabla. Potom konečne odišla. A kamarátovi teraz skončila škola nedávno, myslím dneska, nie stále. A prišiel sem a bol som tuto na balkóne a rozprávali sme sa, dosť veľká sranda bola. A začali sme, že keby teraz nejaká žena prišla, bola vonka mačka. Že žena by prišla, chytila by mačku, začala s ňou rodeo robiť a odhodiť ju. Takéto kokotiny rozprávame. A tak, potom odišiel, zajtra na písomku, tak som ju vysmial. A on takže, veľmi sa nesmej, budeš mať aj ty o týždeň. Tak aj mal pravdu. Ale tak nevadí, toto som vám chcel povedať. Teraz rád pozerám amerických youtuberov PvP, Jesse a Gina, ale to nevládzem ich druhý kanál povedať, Boyfriend, to OK. Volá sa Boyfriend versus Girlfriend. A ja to girlfriend nevládzem vysloviť normálne. Ja poviem girlfriend alebo girlfriend, ale nevládzem girlfriend povedať. Takže tak. Určite teraz bude plno komentov, že blablabla, ty cvičíš, ty kokot, ty nevydržíš to. No a? Je to moja vec, že? Asi začnem vajny robiť. Už som dávnejšie robil, čo som vykladal na Facebook. Ach jaj. Už som ich asi aj, neviem. To je jedno. Oco teraz príde pomaly z roboty. Nechcem to dlho uploadovať. Chcem to už dlho rýchlo ukončiť. Takže asi, ja nie. Ty koktavý kokot. Dneška, ne. Čaute.